Opäť vás pozdravujem z jedného z najkrajších miest na strednom Slovensku, akým Banská Bystrica je. Nachádzame sa v mestskej časti Radvaň, Podhaj. V tomto zateplenom bytovom dome sa nachádza jednoizbový byt, ktorý je vhodný hlavne pre tých záujemcov, ktorí hľadajú investičné bývanie s možnosťou prenájmu, s ktorým vám veľmi rada samozrejme následne pomôžem. Byt s rozlohou 35,19 m2 sa nachádza na prvom poschodí z 5 v panelovom bytovom dome s výťahom. Je po kompletnej rekonštrukcii, ktorá prebehla v roku 2019. Bytu prislúcha latková pivnica v suteréne bytového domu, ktorý je zabezpečený kamerovým systémom. Byt je kúpou i hneď voľný. Kompletná občianska vybavenosť v okolí vám zabezpečí pohodlné bývanie. Parkovanie je verejné priamo pred bytovým domom. Pre viac informácií a ďalšie novinky z oblasti realít ma sledujte na mojich sociálnych sieťach, YouTube kanáli a webovej stránke.